Martin Magal bol definitívne jedna z najvýznamnejších osobností modernej slovenskej advokácie a zároveň kľúčová osobnosť pri rozvoji právneho prostredia v oblasti obchodných transakcií, vrátane M&A, vrátane PE a VC. Martinov prínos môžeme vidieť jednak v právnickej profesii, kde ako partner medzinárodnej advokátskej kancelárie A&O Shearman výrazne tvoril a kultivoval z prvotí oblasť M&A a následne sporovú prax, a to nie len na Slovensku, ale v oblasti celej strednej a východnej Európy. Okrem toho, že Martin dedikoval svoj čas právnickej profesii, bol zároveň vizionár a zodpovedný človek a uvedomoval si, že my všetci musíme taktiež investovať na čas v prospech dobra a rozvoja spoločnosti. A teda Martin sa aktívne podielal na aktivitách Slovky, americkej obchodnej komory, a zapájal sa do iniciatívy Rule of Law. Martin sa zaslúžil modernizáciu slovenskej arbitrážnej legislatívy a taktiež o zriadenie rozhodcovského súdu pri Slovenskej advokátskej komore. Martin Magal bol však viac než len výnimočný právnik. Bol lídrom, bol mentorom, bol človekom s hlbokým citom pre princípy a pre hodnoty, a pracovať pod jeho vedením znamenalo učiť sa nielen právu, ale aj odvahe, precíznosti a férovosti.